Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa voláte? Volám sa Pavol Šebesta. Koľko máte rokov? 35. Fakt? Nevyzerá to. Fakt? Pekne. Ty jo. A? Ja na svoj vek začínam fakt vypadať příšerne. Na co máte talent? Tak prišiel som vám skúsiť zaspievať hip-hop, rap, ktorému sa venujem krátkodobo. To je ako dlho? Krátkodobo. V mesiacoch, rokoch, hodinách? Tak, v hodinách. V hodinách? Jako v hodinách? Je... Jakože třeba od včera? Áno. A vy od včerejška repujete a přišel jste nám to ukázat? Áno. Třeba zítra přijdete na něco lepšího? Ne, to je jedno. Ne. A ako jste se sem dostal? Dovězol nás kamarád. Mě zajímá ten proces, jak jste se dostal sem na pódium. Co všechno se událo, než jste přišel sem k nám? To mě zajímá. No veľa věcí, já už ani nepamětám. Tak ze Žiliny nic si nepamatujete. Včera jste začal s tím rapem. Ano. Jste tady s tátou. Kamarád vás sem přivez. A teď budete rapovat. A o čem? No. A o čem budete rapovat? Tak teraz jsem zložil nějaký text. Áno. Jako dneska? Ale už ho mám aj vytlačený, ako. A budete ho číst, nebo ho umíte z paměti? Budem ho asi čítať. Číst, dobrý. Tak. Je to ještě čerstvý. Já vám popřeju hodně štěstí. Ďakujem. Protože tomu já říkám odvaha. Že? Budu stát kapucu, ano? Jasné. To je tu jakože Ale zase ne moc do očí, abyste viděl na text. Je tu zima. Dobré, tak zdravím vás všetkých. Jste tu všetci, nepočujem vás. Dúfam, že sa budete pri mojom vystúpení baviť. Jako já jsem se pobavil... Mama Slovenka, otec Čech. Vyhúpe to znamená tvrdý mier. Tomu hovorím ideálny pomer, aby v Československu zostal mier. V mojej osobe a preto by som mal byť vinér. Yeah. Snažím sa tak, jak mi mozog stačí, preto vám to chcem všetkým vtlcť do hlavy. Yeah. Aby ste si uvedomili, aký talent som a kto pred vami stojí, dať mu ako šancu šebovi, to vás určite nezabolí. Je to pre mňa rozhodujúci deň, ako keď výplatu z roboty beriem. Dostanem od vás možno tvrdý úder, či postúpim ďalej, čo je pre mňa veľký problém. Aby som mohol na nové nahrávacie štúdio pre vás zarobiť. Dnes je to moderný hudobný trend, ktorý to chcú teraz hneď. Knihovny, u nás chodím, aby som sa pre vás nové hip-hop texty zložil. V drogerii kvalitnú kosmetiku nakupujem, aby som voňal pekne. Pečivo beriem na energetickú nádej. Na hip-hop som sa dal, aby som vám svoj príbeh z lásky porozprával. Dnes som mohol eura zarobiť, ale kvôli talent money som sa musel otočiť. Porota musí povedať, čo my mu fandíme, ale Porota čo povie. Víš, co je na tom všem nejhorší? Že
Ty, kdyby si ten text do toho základu uměl nafrázovat s tímhle výrazem, tak by to vůbec vlastně nebylo k ničemu. Já jsem až zaražený. Já jsem čekal úplně nic a jsem až překvapený, že kdyby se to jako do toho nějak dalo, a což je třeba 10 let práce, tak fakt, můžu se na to mrknout? No. Tak bys tak hodnej, děkuji. Dobré, tak kolik ty je schodov? 1, 2, 3, 4. Ukaž mi to. Děkuji. Tak zas můžeš tam na tu. No, zkus to, pojď. Běž tam za kámošem. Hlavně nezapomeň na... Jakub. Díky, chlapci, díky. A teraz počúvajte. Pojď. Či postupím ďalej, čo je pre mňa veľký problém, lebo do roboty chodím jak delý zdravý kleň. Texty hudby chcem pre vás robiť, aby som mohol na nové nahrávace štúdio pre vás zarobiť. Dnes je to moderný hudobný trend, ktorý tu chcú teda dneť. Do knihovny u nás chodím, aby som pre vás nové hip-hop texty zložil v drogerii. Kvalitnú kosmetiku nakupujem, aby som voňal pekne. U pekára pečivu beriem najrvierický nadier. Na hip-hop som sa dal, aby som vám svoj príbeh z lásky porozprával. Ďakujem. Vrátil sa ku mne. Krás! Veto! Takhle to stačilo udělat a stačilo by to. A toto vůbec neumím. Trénuj a za 2 roky přijď znova. Dobre. No tak toto bol iný dealer, to bol strašný matroš. Si nám naložil, ale akože brutálne. No, tak čo s tým? Nemyslíte vážne. Vieš, keď sa mňa spýtajú, čo si urobil pre slovenský hip-hop dnes, a ja poviem, že som pustil Šeba ďalej, tak... Neviem, či budem pokojne spávať. Ne, chce to ešte zapracovať, no, určite. No, je to teprve jeden deň. Ale na jeden deň dobrý. Lucie? Ne, nie. Bohužiaľ. Nepostupuješ 4 dní. Ďakujem, že si prišiel, ahoj. Ahoj. Ďakujem pekne.